to je úplne osprosté, lebo sa stýkaš s takými onými primitívami, ako René Randy. René to takto zneužil, lebo som ho dojebal za to, aký je divino, jak podporia automaty. A ty si sa teraz k tému pridal, lebo on to nabáfal, že správame spolu fajnovú hudbu, lenže toto nám namokal na totálnu devinu podporovať zase automaty ruletu, on sa dostal takto obhajiť. Akože, čo ty mám na to povedať? Fakt si taký sprostý, to sa mi nechce veriť. Jak môžeš toto podporovať? Veď to ničí ľudí. Ty nemôžeš takto svojich fanúšikov navádzať, aby hrali ruletu a peniaze si volať zehnali. My tu takto robíme, ťažko zarábame love a akože máme ich dať do rulety, nie? A naše deti to bude živiť. A rodiny. Jak si to takto môžeš predstavovať? Jak to môžeš podporovať? Ja som si na ty o tebe myslel, že si úplne inakší človek. Toto si ma totálne sklamal. Ale totálne. Nehoráznosť. A ďalšia vec, ešte som to nikdy nepočítal, ale jeden človek mi hovoril, že keď spočítate všetky čísla na rulete, tak vám ide číslo 666. Diablové číslo. Takže tak.